poslušné myši nesedeli v skríši, uchmatnúci chceli zo syra. To sú šiši myši, mali ostať v skríši, tak ako ich mamka prosila. Vystrčili z diery iba 4 malé nosy, v tom odrazu za dverami zamňaukalo čosi. Čo keď je to veľký kocúr, už je samý veda, keď nás vidí, už je plná